Čo znamená po nemecky habe ich, denke ich, krass? Krass znamená niečo ako naša sila. Že wow, sila, je to vyjadrenie údivu. Denke ich znamená denke ich. Skracovanie slovies v prvej osobe jednotného čísla. Ak sa chceš naučiť naozajstnú, autentickú hovorovú nemčinu, ktorou sa naozaj rozpráva, tak máš do konca augusta šancu vstúpiť do môjho klubu nielen pre samúkov za 5 eur mesačne. Predplatné začne platiť dňom, kedy do klubu vstúpiš, takže je jedno, či vstúpiš na konci mesiaca alebo na začiatku. A keby niečo, vieš sa kedykoľvek odhlásiť. Okrem hovorovej nemčiny sa tam zameriame aj na gramatiku, Leseverstehen, Hörverstehen, výslovnosť a všetko s fokusom na autentickú hovorovú nemčinu. Všetky texty sú preložené do slovenčiny s vypísanými slovíčkami. Čo viac? Príď sa presvedčiť sám, sama. Deutsch mit Susanna. Tschüss!